Ak ešte stále nemáš poriadny V-shape postavy, tento cvik to určite zmení. Stavím sa, že pri klasickom pulovere s lanom alebo tyčou ti zhoria tricepsy alebo predlaktia oveľa skôr ako latissimus dorsi, sval, ktorým to primárne ťaháš. Navyše rovný adaptér ti môže brániť v maximálnom rozsahu a s lanom zase môžeš cítiť spomínané tricepsy. Zahoď ho a skús toto. Vďaka tomuto adaptéru odstrániš úplne úchop a o to viac sa sústredíš čisto na cvičenie chrbta. Tvoja ruka je teraz ako rameno alebo hák a vďaka tomu, že ideš unilaterálne, môžeš ťahať lakeť tesne popri tele až za panvu. Presne v smere svalových vlákien a v línii s odporom kladky. Nekrč sa pritom v páse ako pri brušákoch. Trub musí byť pevný a ideálne sa o niečo zapri. Skús kladku neťahať rukou dozadu, ale predstav si, že niekto stojí za tebou a ty mu chceš dať lakeť. Práve lakťom ideš dozadu, tým zapojíš široký chrbtový sval. A ešte jedna vec. Hore nedrž lopatku na silu stiahnutú. Dovol jej pohybovať sa úplne hore, inak to nebude pre tvoje rameno vôbec príjemné. A pre ďalšie podobné tipy tam hoď follow, lebo